Ako nie že teraz, že by som bol nejak na tom závislý, ale taká tá, je to dosť blbé, že sa stratila tá solidarita, vieš, proste tí ľudia predtým boli veľmi solidárni a teraz je to také... Taká tá slovenská nenávisť tam je zase. Zrazu nikomu... Teraz mám pocit dokonca, že keď som na Slovensku, tak si ľudia, že preto slyšia to tam. Vieš, akože čudné mi to je. Jasne. Čo predtým som od toho utekal, lebo tu boli ľudia takí, že však ne na piču a musím počúvať o tom, aký má hej, točím video, problémy v práci, jak nemôže si zaplatiť svoj vyjebaný úver a podobne nezmyslne, vieš. A to tam nebolo. A teraz, tam sice nie sú tie problémy, že neviem si, jak zaplatiť úver a podobne, ale vieš, také tá nevraživosť a tá pojazlivosť a tie iracionálne strachy, tam sú veľmi rozvinuté. A ľúbim ťa, ne? Ja ľúbim ťa a pičoviny a zrazu proste to nerobíš a zrazu proste máš to máš ženy na kameru. Ale môžeš mňa natočiť, keď chceš. Takže mám teba kamerovať teraz, aj? To ty žiješ vo veľkom meste, vieš. Ty stretávaš dennodenný život. Ja stretávam väčšinou turistov, ktorí prídu vysmiatí, neriešia veci a proste... A vieš, a ja to vidím akože z gastronómie, takže akože 0 bodov. A keď je mimo sezóna, tak musím to sám. Tam žije proste, ja som v dedine,